Bol som gangster, ale nikdy som nezabíjal nevinných a deti. Väčšinou som dával pokyny ja. Keď som tam nebol, tak dávali pokyny Khan alebo Kaštan. Radšej suchý chleba na slobode ako koláč v pase. Bohužiaľ, stroj času neexistuje. Kána som stretol v čase, keď nemal nič, lebo posledné peniaze z podvodu prehral v kasíne. Manželka s dcérou bola od neho odsťahovaná. Ostali len samé dlžoby a hrozba väzenia, ako aj likvidácie. Aby sme zlegalizovali niektoré naše aktivity, najmä vypalníctvo, tak sme v polovici 90. rokov založili tú neslávne známu bezpečnostnú agentúru pod názvom S3. Tým pádom sme už mohli oficiálne zamestnávať pešiakov, ktorých sme pozamestnávali aj ako vyhazovačov na diskotékach, nočných baroch, herniach, kasínach, erotických salónoch a podobne. Mali sme tak väčší prehľad o ziskoch v takýchto podnikoch. Bol som bosom gangu, ktorý páchal zločiny v dobe, ktorá sa chvála Bohu už nikdy nevráti. Pôsobil som v riadiacej pozícii organizovaného zločinu v 90. rokoch a ja neviem o tom, že by bol jeho súčasťou Boris Kolár. To, že sa niekto odfotí s mafiánom, ešte neznamená, že sám je mafián. Ja posudzujem ľudí podľa toho, čo dokázali, nie podľa toho, s kým vyrástali na jednom sídlisku. Zo začiatku sme boli len my traja, kamaráti, ktorí sa poznali z čias strednej školy. Ja, Miloš Kaštan a Martin Láboš. Traja kamaráti, ktorí začali podnikať vo všetkom tom, z čoho boli rýchlo zarobené peniaze, ktoré nebolo treba zdaniť. Pozrel som sa na kameru a vidím pred mojím domom Aviu, pri ktorej stáli veľkí bosovia v tepláku. Rajchel mi hovorí, rýchlo otváraj garáž, potrebujem niečo u teba schovať. Vieš, vykradli sme v mojom hoteli Gerlach jednému podnikateľovi, ktorému som tam prenajal priestory, obchod so športovými potrebami. Potrebujeme to rýchlo schovať. Neboj, nikto nás nevidel, veď poznám svoj hotel. To ako keby som kradol doma. V prostredí, akom som sa v tom období pohyboval, som musel s nebezpečenstvom straty života rátať každý deň. Veľa chalanov sa chcelo v tej dobe dostať do nejakej mafiánskej organizácie a boli ochotní preto urobiť čokoľvek. Vrátane vráž len preto, aby sa zapáčili svojim šéfom a získali tak lepšie postavenie v skupine. Je oveľa ťažšie postaviť sa svojej minulosti čelom, ako spáchať takéto činy. Keď som Kána stretol po rokoch v Bystrici v jednom hoteli, bol na tom dosť zle. Bola to doba faktoringových podvodov a on bol jeden z fakturantov, ktorý vyberal tovar priamo na seba. Všetci tí, čo sa mi predtým pchali do zadku, všetci na mňa potom hádzali lopatami hnoj. Keď vidím alebo počúvam to ich falošné a zbabelé kajúcnictvo na súdnych pojednávaniach, pripadá mi to, ako keby prostitútka pracujúca v bordeli povedala, že tú prácu musela vykonávať, lebo sa bála svojho zamestnávateľa. Nie je ľahké ani príjemné pripustiť si prehru a uznať, že nepriateľ, s ktorým si sa celé tie roky bil, bojoval proti nemu, sa nakoniec ukáže ako silnejší. Hlavne, keď ide o boj neférový, nečestný ako v mojom prípade, kde proti mne nestal len štát, ktorý dokázal prijímať do 24 hodín aj účelové zákony, len aby ma udržal za mrežami, ale aj preto, že vidíš, akým podlým a zákerným spôsobom ťa utápajú tvoji najbližší. Ak by som mal tú možnosť vrátiť sa do roku 1991 a na miesto života mafiána si zvoliť život úplne bežného stredoslováka, vybral by som si radšej pokojný život. Korumpovali sme niektorých policajtov, štátnych úradníkov, poslancov a dokonca aj určitých prokurátorov a sudcov. Netreba pochybovať, že doživotne som dostal právo. Avšak to, že som ho dostal iba ja, nie aj spolupachatelia viacerých vrážd a závažných trestných činov, je už spravodlivosť na slovenský spôsob. Ak by som mal možnosť stretnúť sa s Mečiarom, tak by som mu povedal len toľko, že je od neho zbabele hodiť dnes všetko na námestníka SIS Sviechotu, ktorý sa už nemôže brániť. Mečiar sa svojej minulosti postaviť chlapsky nevie. Ak by som sa chcel v tej dobe pred niekým alebo niečím schovať, tak som určite poznal aj krajšie a príjemnejšie destinácie, ako je Ilavská basa.
Niektorí bachári, ktorí ma dlho poznajú, ma upozornili, aby som si dával väčší pozor na všetko, lebo zhora majú pokyn každú moju chybičku potrestať disciplinárnym potrestaním a podobne. Nie som hrdý na svoju temnú minulosť, no prežil a dokázal som v živote aj veci, na ktoré myslím si, že hrdý môžem byť. Nepatrím však tým, ktorí sami seba chvália. Nemám dôvod reagovať na nezmysly niektorých väzňov, ktorí šíria klamstva, len aby ste im dali 20 eur na polievku, keď výjdu z basy a aby boli v médiách. Neviem, do akej miery majú niektorí mafiáni z 90. rokov dosah na tých, ktorí by vedeli ovplyvňovať vyšetrovanie, ale sú tu signály, že minimálne trom vysoko postaveným funkcionárom prezídia policajného zboru moje prelomené mlčanie nevyhovuje. Nedošiel som si do väzenia hľadať priateľov a snažím sa udržať si radšej taký zdravý rešpekt, a to nie len vo vzťahu k odsúdeným, ale aj k bachárom. Takéto veci sa nerobili za našich čias. Nikdy, aj keď bola vojna v podsvetí, nezabíjali sa nevinní a už vôbec nie deti. Miloš, vieš dobre, že som bol odsúdený v Prešove aj za vraždy, ktoré si spáchal ty. Bol si za mojou mamou za tie roky, čo som vo výkone trestu či niečo nepotrebuje? Do dnešného dňa som bol ticho. Doktore, odkážte svojmu šéfovi Mečiarovi, že ja mu zisťovať nič nebudem, lebo ja som osobne nakopal jeho poslanca aj s tým policajtom do zadku, keď sa mi tu začali oháňať poslaneckým preukazom a dobíjať sa do baru, kde sme mali uzavretú spoločnosť. Celé tie roky samá zrada. Zbabelý postoj, intrigy, nové a nové obvinenia od tých, ktorí by mi mali byť aspoň vďační za to, že som bol celých 16 rokov ticho a nesedia tu vedľa mňa. Aj keby ma bolo napadlo skončiť, už bolo neskoro a vystúpiť z toho rozbehnutého vlaku bolo naozaj ťažké aj kvôli obrovským ziskom. Tí, ktorí so mnou do kontaktu vo väzení naozaj došli, vedia, že som nikdy nemal nadštandardné podmienky. Práve naopak, vždy som mal všetko sťažené. Za zavlečením Michala Kováča mladšieho do cudziny stojí priamo Vladimír Mečiar. A vražda Remiáša s tým prípadom úzko súvisí.